sa neovládol. Však je to sympatiák. Sympatiák. Kam by si šla? Ak odídeš, rozbiješ rodinu. Žiadne peniaze. No tak sa neovládol. Kam by si šla? Kam by si šla? A čo povedia ľudia? Ak odídeš, rozbiješ rodinu. No tak sa neovládol. Kam by si šla? No tak sa neovládol. Peniaze. Kam by si šla? No tak sa Kam by si šla? Prekážok pri odchode z násilného vzťahu je veľa. Nebuďme jednou z nich. Podporme ženy, ktoré zažívajú násilie. Spoločne za bezpečný domov. IKEA.